Začiatok nám moc nevyšiel podľa našich predstav, tam penatri sme hrali o slabovku, to sa nesmie stávať, ale potom nás to ako keby nakoplo trocha, začali sme dávať goly, verili sme si a nepúšťali sme ich do takých vyložených šancí, všakže Juro zase bol fantastický v bráne a tak to ide pomaličky, zápas od zápasu a vyhrávame.